prvom rade fotograf sa usmieva. Čím to je, že mladí netúžia byť múdri a ženy ukryté sú fúdri. Trúfate si sami, poďme, možno zlodej a možno mních, idete vy. Prečo sú veci tak, jak sú? Život má chuť zápasu a človek ním len prelečí. Čím to je, že mesiac so slnkom sa strieda, na zemi blahobyt a bída. Čím to je, že len tu nenávidí jeseň a kritik nenapíše pieseň. Tá otázka je možno hlúpa, no ja chcem vedieť, čím to je, že tým z cigarety stúpa, že husle rozozvučia iba sláky a lietať nedokážu ľudia, ale vtáky. Možno zlodej a možno mních, spí sa knihy, čo raz a navždy vysvetlí. Prečo sú veci tak, jak sú? Život má chuť zápasu a človek ním len prelečí. Snáď sa raz odpovedí dočká, nemusí všetko, stačí niečo. Ivan! Odzázok má každý prvý zoznam. Ideme spolu! Čím to je a vôbec čo? Čím to je, že neúspešní chcú byť z krvi, tým, čo úspešní sú prví. Čím to je, že Maria usmenia sa dočká, až keď zavie svoje oči. Možno zlodej a možno mních, spí sa knihy, čo raz a navždy vysvetlí. Prečo sú veci tak, jak sú? Život má chuť zápasu a človek ním len prelečí. Človek ním len tam veľa, vej, tak... No, to sú jedni.